Kukočak je to úplne masné. Není. Tak ahoj. Po obrovskom úspechu turné Kontrafakt navždy, aj s live bandom, vlastne sme si povedali, že urobíme koncert v Prahe, v Sasazu, takže Kontrafakt live band v, jak sa to povie, v zostave Martin Valihora Bubeník, potom El Niño na trubke. 29.8. Drew Bowman basa, klávesi, klávesi Jared Jacobs, New York, potom Emilo, či Eugen Vizvari, piano a Egoritmus Anis. Takže vidíme sa tam, veľká žúrka a nenechaj si uísť kvalitnú muziku, naživo zahratá s podkladmi DJ Anisa. Ahoj. Čo ti jebe, aký apartmán? A svieži a ja mám hlavu brajgel. Je tak čistý a svieži, že si zapálim vajgel. Dobre to tam je. V pohode to tam je. Ja mám piči tieto rodinné značky.